Božího království, které na svět se slal Pán. Sbírat si srdcem svým vykladným. Ráj, až přijde čas, abych mohl zjist tu krásu a ten žár, tím, že Bůh. Lebo nádej
Aby duša tvojho služobníka
Cyrilka kniaza Pavla pod tvojim vedením dosiahla večné vykúpenie. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Pristupujme teda s dôverou k trónu milosti, aby sme dosiahli milosrdenstvo a našli milosť a pomoc v pravom čase. Lebo každý veľkňaz, vybratý spomedzi ľudí, je ustanovený pre ľudí, aby ich zastupoval pred Bohom, aby prinášal dary a obety za hriechy a mohol mať súcit s nevedomými a bodiacimi, pretože aj sám podlieha slabosti. A kvôli nej musí prinášať obety za hriechy, ako za ľud, tak aj za seba samého. Ale túto hodnosť si nikto nemôže prisvojiť sám, len ten, koho povoláva Boh, tak ako Áron. Tak ani Kristus sa neoslavil sám, keď sa stal veľkňazom, ale ten, ktorý mu povedal: Ty si môj syn, ja som ťa dnes plodil, ako aj na inom mieste hovorí: Ty si kňaz na veky podľa radu Melchizedekovho. On v ňom dňoch svojho pozemského života so silným výkrikom a so slzami prednášal prosby a modlitby tomu, ktorý ho mohol zachrániť od smrti a bol vyslyšaný pre svoju bohabojnosť. A hoci bol synom z toho, čo vytrpel, naučil sa poslušnosti. A keď dosiahol dokonalosť, stal sa pôvodcom večnej spásy pre všetkých, ktorí ho poslúchajú, keď ho Boh vyhlásil za veľkňaza podľa rádu Melchizedekovho. Počuli sme Božie slovo. Bohu ja. Yeah.
Čo je dôležité nielen nad svojom,
ale nad smrťou každého z nás. Presnejšie povedané, nad smrťou každého, kto uverí a bude žiť túto pravdu. Pálko túto pravdu veril. A Pálko túto pravdu celé roky verejne hlásal. Možno by si teraz niekto tak tvrdo povedal, dobre, ale prečo taký koniec? Tu je potrebné povedať dôležité slova. Lekári a odborníci hovoria, že človek sa môže ocitnúť v situácii, skratovej situácii, kedy si neuvedomie, čo koná, aké budú následky a nemusí niesť zodpovednosť. Ale my, drahí bratia a sestry, teraz sa vrátime k tej úvodnej výzve Jána Pianera. Vždy sa dajú robiť dve veci. Modliť sa a milovať. Modlitba to nie je len odriekanie, modlitie. Niektorí, čo je tak samozrejme dôležité a krásne. Ale modlitba je čosi viac. Stačí, keď si položíme otázku, čo je to modlitba? Tá jednoduchá poučka nás učí, to je rozhovor človeka s Bohom. A rozhovor s Bohom môže byť aj to, že počúvame, čo nám chce povedať Ježiš cez slova Evanjelia. Alebo je to aj rozhovor, kedy môžeme Ježišom rozprávať všetko to, čo cítime v našich srdciach. A to je tá láska, ktorú spomína Ján. Čo všetko by sme v tejto chvíli mohli počuť od Ježiša cez Evanjelium? Počujeme aspoň dve jeho výzvy. Tá prvá je, kde sú tie? Sú patrí Bohu. Len Boh vie, prečo, ako. A my sa teraz oprieme viac o tú druhú krásnu Ježišovú výzvu. Kto podá, čo len pohár vody v mojom mene, neostane bez odmeny. A tu pokračujeme naplňaní Vianovej myšlienky lásky. A premyšľajme, koľko Pavol počas života podal tých pohárov lásky. Už ako chlapec, potom ako mladý človek, potom ako kňaz. O koľkých pohároch lásky by ste mohli rozprávať všetci, ktorí ste tu dnes prišli. Z mnohých farností. Prišli ste tu predovšetkým s láskou a vďakou. O koľkých pohároch lásky by som mohol rozprávať v tejto chvíli ja, čo som zažil počas nášho trojročného spoločného účinkovania v Pukovskej farnosti. Ale o koľkých pohároch lásky by som mohol hovoriť v tejto chvíli aj za posledné obdobie, ktoré sme spolu s Pavlom prežívali ako susedné farnosti. Keď som nevládal, keď som nemohol. Pokiaľ mohol, nikdy mi nepovedal slovo, ktoré tak ráni. Nie. Ale mi povedal slovo áno, ktoré teší. A čo bolo krásne u Pavla, a to boli tiež tie poháre lásky. On spájal nás kňazu, dával nás dokopy. Volal nás, najmä k nemu, na stretnutia. Nie len keď boli narodeniny, meniny niektorého kňaza. Ale boli to mnohé chvíle, kedy nás volal, spájal. On bol nielen veľkým chovateľom, ale on bol aj veľkým dobrodincom. A možno by si v tejto chvíli niekto povedal, ale prečo to? Nie. Hovorím to všetko preto, aby sme mali v tejto chvíli
nielen slzí v očiach, čo je prirodzené. Ale by sme v tejto chvíli mali aj radosť prameniacu z nádej, že takýto život, takáto láska nemôže prehrať. Aby sme, hovorím to preto, aby sme naplňali tú krásnu výzvu Jána Vianéa. A tak naozaj naplňujeme. Ja som chcel týmito slovami naplniť, ale chcem poprosiť aj vás všetkých, aby ste ju aj vy naplňali. Ale skôr ako tak urobím, chcem sa ešte poďakovať všetkým tým, ktorí ste stali po jeho boku, ktorí ste mu pomáhali, ktorí ste cítili s ním, možno od tej prvej osoby až po tú poslednú. Tou prvou bola iste obetavá matka. A tou poslednou, neviem to, možno to bol pán Kostolík, jeho manželka, nechce nikoho vynechať. Ďakujem všetkým. A všetkých vás prosím. Milujte Pavla naďalej. Lebo to krásne v našom živote viery je to, že smrťou nekončí naša láska, keď nám niekto blízky zomrie. Ale tá láska má pokračovať ďalej, len v inej podobe. V podobe modlitby, lásky. A tak myslíte, myslíme na dušu nášho brata, často v našich modlitbách, najmä pri svätej omši. Nie len teraz, pri tejto svätej omši, ale často. My prevádzame nášho brata, ako som v úvode povedal, nielen po veľkonočnom období, v tom zácnom období, ale my prevádzame ho aj v krásnom marianskom mesiaci. Pavol miloval nesmierne Božiu Matku. Modlil sa denne ruženec. Kedy sme išli autom, vždy sme sa ho modlili spolu. Keď sme často spolu telefonovali, neraz mi povedal, práve som sa pomodlil ruženec. A tak na príhovor nebeskej matky svätého Jozefa a jeho patrona svätého Pavla prosme za jeho dušu. Ale už najmä tak naše životy upriamili ešte viac pohľadom a skrieseného Krista v tomto mesiaci zvlášť na Božiu Matku. Končím naše zamyslenie myšlienkou takou, nikdy myslím, že som asi nečítal a nepočul lepšiu myšlienku o smrti. Smrť hodnotného človeka. To je prechod do Božieho náručia, kde bude s každým. A kde bude každého čakať? Už prosme, prejme o skoré stretnutie, aby mohol prejsť do tohto Božieho náručia. A my, drahí bratia a sestry, žijeme tak, aby keď príde raz náš koniec, nebol to nezmyselný koniec, ale bol to prechod do toho najcennejšieho Božieho náručia. Amen. Bratia a sestry, s vierou prosme Boha za nášho zomrelého brata kňaza Pavla, on odpúšťa hriechy a zachraňuje náš život, veď je milostivý a milostivý. Pane, daruj cirkvi svätých kňazov, ktorí žijú pre službu tebe a blížim. Prosíme, daruj svätých nás. Priveď svet k uznaniu duchovného prínosu služby kňazov. Prosíme ťa, vyslíš nás.
veď rodičov k tomu, aby prebúdzali v deťoch zmysel pre obetu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Posilňuj chorých kňazov, obzvlášť tých, ktorí sú vyčerpaní službou Božiemu ľudu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Uveď svojho zomrelého služobníka, kňaza Pavla, pre Ježišovo víťazstvo nad smrťou do večnej slávy. Prosíme ťa, vyslíš nás. Nahraď odchod tohto kňaza novým kňazským povolaním. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pripoj k spoločenstvu svätých všetkých, ktorých si na tomto svete obdaroval milosťou svätého kňazstva. Prosíme ťa, vyslíš nás. Všemohúci Bože, Ty si záchrana všetkých, čo k Tebe volajú. S dôverou ťa prosíme o milosrdenstvo pre nášho brata kňaza Pavla, pre svoju dobrotu mu odpusti hriechy a pre svoju nekonečnú lásku pre iných sebe, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Thank you.
naozaj si svetý Pane, a práve vyprekladí každý tvoj stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvetuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, toto prosím, láskavo posvet svojim ľudom piedne, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvom Tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. Od tú noc si bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti ďaky a dobrorečil, chválal ho a dával svojim učeníkom obraz. Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti kalich, to dobrorečil a dal to svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na môj pamiatku. Smrti Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje smrti vstane vyznávame, kým neprídeš sláve. Preto, Pane, keď slávime, Pane, spásnostného učenia Tvojho Syna, jeho slávneho smrti vstania a na jeho vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príhod, prinášame Ti zo zároveň nejaký túto živú a svetú obetu. Zverný prosíme na dar svojej cirkvi a spoznajme obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmierená s tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho Syna, národ Duchom Svetým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Aby z nás ustavičnou vietu pre teba, aby sme dostali dedictvo s tvojimi vyvolenými, najmä s prednovostavenou Pannou Máriou Božou Rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíkom, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi učeníkmi, so svätým Pavlom a so všetkými svätými, ktorí nám ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim poradovaním. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Uvierala s tou pevnú svoju cirkev, putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Viliana, celý zbor biskupov, všetkých kniazov a diakonov, všetok vykúpených. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba. Láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Pamätaj na svojho služobníka Pavla, ktorý nás predišiel na večnosť. Keďže sa stal podobným tvojmu synovi smrti, daj mu účasť aj na jeho zmrtvých staní. Keď Kristus kriesi mŕtvych a naše smrteľné telo pripodobní svojmu uslávenému telu. Dobrotivo prijmi do svojho kráľovstva aj ostatných našich zosnulých bratov a sestry všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať z tvojej slávy. Tam zotrieš každú slzu z našich očí
a uvidíme Teba, svojho Boha, z tváre do tváre. Budeme Ti podobní po všetky veky a budeme Ťa bez prestania chváliť. Kristovi, našom Pánovi, skrze ktorého štedro dáva svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a Kristovi, náš Ty Bože, Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu, po všetky veky vekov. Voláme sa Božími deťmi a milajstve, ktorým sa modlíme s veľkou dôvou verou. Bože náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, Thank you.
a Tvoja láska. S Tebou v tichu chcem spočinúť, hlavu položiť do Tvojich rúk, v srdci počuť Tvoje nežné slova, že ma ľúbíš. S Tebou v tichu chcem spočinúť, do Tvojej lásky sa zavinúť, vyznať jednoduchou modlitbou, že ťa ľúbim. Vyznať jednoduchou modlitbou, že ťa ľúbim. Voláš ma, prichádzam, všetko, čo ťažím, predkladám. Ty si svetlo, pravda sám, a ja sa skláňam. S Tebou v tichu chcem spočinúť, hlavu položiť do Tvojich rúk, v srdci počuť Tvoje nežné slova, že ma ľúbíš. S Tebou v tichu chcem spočinúť, do Tvojej lásky sa zavinúť, vyznať jednoduchou modlitbou, že ťa ľúbim. Vyznať jednoduchou modlitbou, že ťa ľúbim. Modlíme sa, Pane, posilený nebeský pokrmový svita, prosíme za dušu Tvojho služobníka, kňaza Pavla, ktorý Ti veľmi slúžil v Tvojej cirkvi. Daj, aby sa mocou tejto obety na veky radoval vo svete Tvojej tváre, skrze Krista nášho Pána. Veľkej bolesti, ktorú prežívate vo svojom srdci.
my farníci stíli veľký Mojšova Lučka, sme s našim zosnulým kňazom začali veľké dielo, stavbu kostola. Celo to veľké odhodlanie, ktoré on vždy mal, veríme, že to veľké dielo s Božou pomocou dokončíme. Vám patrí obrovské Pánu zaplať za všetko vám. Ježiš nedostáva chvály ani tento raz. Nie Ježiš vás privedie do nebeského kráľovstva, k nebeskej pomoci. Musíme prejsť búrkou, aby sme ocenili lúče slnka. Nech vás Pán príjme do večných slnka. Bratia a sestry, modlíme sa za nášho zabraného bráka kniaza Pavla, ktorého smrť nás sa bolestne dotkla a zasiahla. Tak ukážeme, že aj po jeho smrti zostávame s ním stále spojení u nás.
Božího království, které na svět se slal Pán. Sbírat si srdcem svým vykladným. Ráj, až přijde čas, abych mohl zvést tu krásu a ten žár, tím, že Bůh. Když nebudu lásku mít,